Toto je Billy. Billyho sme našli bezvládne ležať pred našou firmou, tak sme sa s kolegou Borisom rozhodli, že ho zachránime. Po odmietnutí z viacerých kotevcov, kvôli podozreniu na mačací mor, sme boli odhodlaní sa o Billyho postarať po dobu 2 týždňov, čo je inkubačná doba. Zobrali sme Billyho teda k zverolekárom. Ten sa len ho postaral, vyčistil ho, dal mu prvú injekciu a povedal nám, čo tie 2 týždne budú obdáš. Boli by to náročné plné denia, nočného krmenia a návštev u zverolekára. Zachránil nás však kolega Tomáš, ktorý práve s manželkou uvažovali o mačke pre svoju rodinu. Po krátkom telefonáte sa tejto zodpovednosti chopil, aj keď ešte netušil, čo ho čaká. Výzvu bravúrne zvládol, aj keď si občas zanadával. Dnes je Billy zdravé a šťastné mančiatko obchované láskou od Tomášových detí. Občas nás príde pozrieť do firmy, aby nám pripomenul, že bez Tomáša by sme 2 týždne nespali aj my, že? Takže dámy a páni,